Začína sa nová éra investícií. Hľadáte ideálnu investičnú destináciu? Tu je pre vás skvelá príležitosť. Severný Cyprus láka teplým podnebím, moderným životom, krásnou prírodou, vysokou úrovňou, bezpečím a nádhernými plážami. S vysokými výnosmi z prenájmu, rastom hodnoty nehnuteľností, rýchlou návratnosťou, nízkymi daňami, ľahkým získaním pobytu a luxusnými, no dostupnými projektmi, je Severný Cyprus centrom pozornosti investorov z celého sveta. Rox Homes vás sprevádza na ceste k ziskovým investíciám s osobnými riešeniami, flexibilnými platbami a skúseným tímom. Ponúkame dlhodobé splátky bez úverov, ručiteľov či úrokov, aby ste si zachovali finančnú slobodu. S našimi partnermi, popredajným servisom, silnou marketingovou sieťou a multidisciplinárnym prístupom zabezpečujeme investorom maximálny príjem z prenájmu. Po odovzdaní nehnuteľnosti poskytujeme investorom profesionálnu správu majetku s cieľom 100% spokojnosti. Ste pripravení na nový začiatok na Severnom Cypre, mieste prírodných krás, výhodných investícií a šťastného života? Kontaktujte nás a zrealizujte svoju vysnívanú investíciu. Zažite ten rozdiel.